to sme brali tak, že to už je asi už takéto celkové napätie z tej ako situácie a že už sme boli aj vyčerpané z toho. A potom spochybňovaní prišli ešte nejaké zmeny, alebo nechali ste to už tak? To bolo, ako spochybňovanie, to bolo skôr už keď sme to išli akurát dať tlačiť. Takže to už bolo veľmi neskoro. Jasné. Ahoj, ja som Max. Ahoj, ja som Lucia. A dneska si pre nás Creative Chat Podcast pripravil otázky ohľadom tématu Young Lions. Prvá otázka vlastne znie, môžeš nám na úvod priblížiť svoj projekt z Young Lions a vysvetliť, aký byl jeho hlavní nápad? Čiže my sme mali vlastne neziskovú organizáciu, ktorá sa zaoberala poradenstvom alebo teda pomáhala s problematikou, že vlastne tí disabled ako ľudia majú nejakým štýlom ako problém prejavovať svoju ako sexualitu. A vlastne ako keby takým našim hlavným zámerom bolo otvoriť túto tému, pretože je to veľmi ako ťažká a zložitá ako tematika, ku ktorej ani nie je dostatok ako výskumov, v spoločnosti sa o tom ako vôbec nehovorí a vlastne bola to obrovská ako challenge, že vlastne teraz na čom to máme ako postaviť, keďže nemáme nejaký ten základ a tie ako podklady. Takže sme sa snažili pristúpiť k tomu tak veľmi empaticky, veľmi ako opatrne to komunikovať. A vlastne tak, aby sa tá téma nejakým štýlom otvorila a začalo sa aspoň o tom rozprávať a viac v tom ako rozširovať to povedomie, že áno, že vlastne aj takáto situácia je. Max, môže na úvod predstaviť svoj projekt z Young Lions a popísať, s jakým zámerom si ho vytváral? Tak vlastne my sme pracovali tiež pre neziskovku, ktorá sa nejak zaoberala vlastne terapeutickou pomocou, myslím, že 24/7. A išli sme na to s takým tým zámerom, že ľudia vlastne si nevšímajú samých seba, ale všímajú si skôr okolité veci, napríklad technológie alebo tak. A celkovo sme sa tam hrali práve s tou myšlienkou, že ľudia sa často zanedbávajú v dnešnej dobe a myslia skôr na tie materialistické veci ako na seba. Jak vypadal tvůj proces od zadání k finálnímu řešení? Tak vlastne ako prvé my sme si snažili sa vytvoriť nejaký harmonogram tej práce, určiť si nejaký ako proces a nejak si to vlastne časovo ohraničiť, keďže ten čas je tam ako limitovaný, človek to musí stihnúť do 24 hodín, tak sme si to rozplánovali, že sme si vytýčili najviac času sme si vytýčili vlastne na ten ako idea making, lebo to je vlastne celý ten základ, na ktorom sa to stavia a tie základy musia byť pevne postavené, inak vlastne to je ako keby k ničomu. Takže tam sme si ako určili, že hele, budeme najprv ako rozmýšľať nad tým nápadom ako zvlášť sami, že nejakým štýlom si to prejdeme, prečítame, z toho briefu sme si vyslovene vypichli tie ako najdôležitejšie, najpodstatnejšie kľúčové veci, na ktoré sa sústrediť, lebo tým, že tá tematika bola tak zložitá a vlastne tá ako keby sexualita má XY ako ďalších nejakých ako podkategórií, tak vlastne veľakrát sa človek v tom mohol ako aj stratiť už v tých ako svojich myšlienkách, že snažili sme sa ako držať toho kóru, ktorý sme si ako stanovili. Takže sme si to časovo rozplánovali
A ten plán nám nejako ako celkom ako sedel, viac menej sa nám to podarilo stihnúť. Ešte dá sa povedať, že v predstihu. Podarilo sa nám aj spať, že čo je taká téma, že čo sa pýtajú ľudí a budete spať? To sa nestáva, no. No, že práve, že sme sa vyspali, nejaké 4 hodinky, tuším, to boli, tak spánok je dôležitý. No a podarilo sa nám to potom odovzdať v čase. Takže ste mali vlastne takéto najprv odlúčenie od seba, nech si každý nejak uceli myšlienky. Áno, viac menej to bola taká akože stratégia, ktorú mi doporučal tehdy môj kolega, ktorý sa Young Lions opakovane účastnil, opakovane aj vyhrával tie ceny. Síce v iných kategóriách, ale viac menej ten princíp sa dá aplikovať na všetky tie súťažné ako kategórie. Takže sme si zvolili tento prístup, lebo vlastne každý má ten pohľad ako stále iný a nechceli sme sa do toho zamotať, že teraz ideme spolu ako vymýšľať niečo, ale vlastne potom už sa nedopracujeme ako keby k ničomu, že vlastne stavali sme na tých ako svojich ako nápadoch a tie sme buď rozvíjali, alebo prepájali, alebo naopak zjednodušovali. Pýtam sa vraj pretože my sme postupovali úplne rovnako, že sme si dali takú hodinu vlastne od seba, nech si nejak ucelíme tie myšlienky a každý nech príde s nejakými vlastnými vlastne nápadmi. Takže práve preto nejak naväzujem na túto otázku. Je to celkom overená stratégia. Môžeme pokračovať ďalej? Jasné. Bol moment, kedy si musel rozhodnúť rýchle, aniž by si mal istotu, že je to správne? Jasné, ten moment nastal práve okolo tej 5:00 ráno, keď práve môj teammate vlastne Martin už sa chystal si dať šlofíček, aspoň krátky, ktorý sme si nejak naplánovali na tú hodinku. A ja som teda zostal u toho počítaču a začal som nejak na tom robiť. A prišlo k tomu, že vlastne ten náš pôvodný plán, ktorý sme chceli dotiahnuť do finálnej podoby, nebol až tak dobrý a v podstate by nemal žiadny nejaký zmysel v budúcnosti, že už sa to potom tá myšlienka v tom celkovo stratila. Takže vtedy som musel nejak spraviť nejaké zásadné rozhodnutie, že to musíme zmeniť. Tak som počkal teda, kým vstane a začali sme meniť to rýchlo a rýchlo spracovávať už potom tie nápady tým, že vlastne už to bolo celkom v časovom prese, keď bolo už 5 hodín ráno a skoro už bolo pár hodín do odovzdania, povedzme. Čiže hovoríš, že vlastne ty si ani vôbec nespal, ale vlastne Martin si trochu dal šoflíka, že si oddychol? Je to tak. Ja som si povedal, že tak možno si pospím, ale nakoniec som bol tak nabudený, že som vôbec ani nedokážal zaspať. On už hovoril, že to práve potrebuje, tak išiel si dať aspoň taký krátky spánok. Ale prekvapivo som vydržal, aj keď som vyzeral na druhý deň strašne, ale vydržal som to. Hej, tak to asi patrí k tomu, že človek má taký ten ráž v sebe. Čiže hovorí, že vlastne ako na poslednú chvíľu ste sa to dá sa povedať ešte rozhodli, ako troška prekopať ten nápad a že vlastne to spôsobilo ten časový pres. Ale viac menej ste to ako stihli. Dotiahli sme to a dokonca teda ešte prekvapilo teda s predstihom, to bolo o nejak hodinu asi, takže sme boli spokojní. No skvelé. Jak ti skúsenosť z Young Lions zmenila pohľad na vlastní tvorbu? Rozhodne ma to naučilo pristúpiť k mojej kreatívnej práci štruktúrovane. Že na základe toho, že ten človek tam má tých 24 hodín, vie, čo musí ako dosiahnuť, aký tam má cieľ, čo musí byť z toho ako výsledkom, tak vlastne naplánovať si ako keby ten proces štruktúrovanie a na základe toho ako keby postupovať, dať si tam nejaké ako presne rezervy časové, hele, tu sa ideme teraz najesť, možno si pospíme, možno si nepospíme, ale vlastne všetky tie ako faktory, čo vlastne zasahujú do toho samotného procesu, tak tam ako keby zohľadniť a vedieť potom následne ako keby to aj možno štrukturovane odprezentovať. Sice v tej ako našej kategórii presne práve ako prezentácie neboli, že sme si teda iba čisto vypočili ten feedback, ale viac menej ako keby tá štruktúra, tá logická ako náväznosť. Takže teraz vlastne v práci povedzme, že si každú nejak vec alebo nejaký projekt si proste rozštrukturalizuješ a ideš podľa toho nejak?
Áno, dá sa povedať, že áno, lebo aj napriek tomu, že je to kreatívne, tak človek môže nad tým straviť kľudne ako týždeň, ale vlastne zistí, že páli zbytočne veľa času a možno to ani nie je potreba. Keď si stanoví nejaký ako kratší ako čas na to, že spravím to ako behom 2 dní, tak proste musí sa tomu ako prispôsobiť, lebo nemôže čakať, že teraz ten nápad ako trvá, kým ako príde. Treba pracovať s tým, čo človek má aktuálne, si myslím, že to je na tom takéto najdôležitejšie, že nesnažiť sa tie veci ako odsúvať zbytočne a čakať na ten ideálny moment. Jasno. Ten nebude. OK, to chápem. Akože keď už človek nejak čaká, že príde ten nápad nejak buď sám, alebo takto, to už väčšinou potom je už taká strata času a už potom sa človek stráca aj sám v nejakých svojich myšlienkach alebo v nejakých tých štruktúrach a tak. Je to také, no je to už taký ako zbytočný perfekcionizmus. No. V čom ti štúdium najviac pomohlo pri práci na zadaní v Young Lions? Tak to bude asi práve nejaké držanie tej štruktúry a nejakých tých práve, nazvime to povedzme, pravidiel, od čoho vlastne začínať a ako postupovať. A zároveň to asi bude aj nejaké to zmýšľanie, povedzme, v celku, že idea makingu a tak. Potom nejaké to pochopenie tej cieľovky alebo pochopenie vlastne vcítiť sa do tej cieľovky a navnímať ten nápad z ich pohľadu, aby sme práve nezamýšľali sa nad tým, ako my vlastne by sme to chápali, ale ako by to oni pochopili. Čiže hlavne ste dávali za dôraz sa dostať vlastne do tých, jak sa hovorí, topánok tých vlastne ľudí a čo najviac ich ako pochopiť a tým pádom čo najlepšie im ako podať to ako riešenie. Je to tak. A práve to sa na tejto škole vlastne aj rozoberalo na viacerých predmetoch. A práve nás na toto aj nejak pripravovali, aby sme to v budúcnosti vlastne vedeli využiť. A myslím, že príprava práve to bola dobrá tým, že sme sa nacítili úplne do tej našej cieľovky, ktorú sme tam mali, tých vlastne mladých dospelých, ktorí už s tou technológiou ako v podstate vyrastajú a žijú s ňou a nazvime to tak, že strácajú v nej niekedy aj ten čas z toho dňa. Tak. Co tě při práci na projektu nejvíc kreatívne bavilo? Ťažká, zároveň ľahká otázka. Asi tá art direction, že asi vykraftiť ako ten kľúčový vizuál, že to bola ako taká vec tým, že ako sa venujem ako tej grafike, že to už ako robím nejaký ten rok, tak sa s tým ako vyhrať a lebo viac menej my sme si potom aj nejakým štýlom tie ako role troška ako rozhodili, že vlastne ja som tam bola s Tereskou Ružičkou, ktorá práve by som povedala, že špecializuje na ten ako copywriting, na tie texty, tak som jej túto rolu ako chcela prenechať, že ona si je v tom ako najistejšia, čiže viac menej tie naše role sa tak ako doplňali, jej som prenechala texty, síce sme ako spolu nejak vyhodnocovali, že čo tam zahrnúť, čo tam ako nezahrnúť, ona mi zase niečo trocha ako kecala do toho vizuálu, už potom ku koncu vlastne, už keď sme to išli odozdávať, tak sme sa začali ako navzájom spochybňovať a sme si začali ako hovoriť, že no ale mohla si to lepšie spraviť a podobne, ale to sme brali tak, že to už je asi už takéto celkové napätie z tej ako situácie a že už sme boli aj vyčerpané z toho a všetko, no. Takže vlastne po tom spochybňovaní prišli ešte nejaké zmeny, alebo nechali ste to už tak? To bolo, ako spochybňovanie, to bolo skôr už keď sme to išli akurát dať tlačiť. Takže to už bolo veľmi neskoro. Jasné. Takže tam už nebol žiaden ako priestor na nejaké zmeny, ale viac mi nešlo o to, že je to kvázi zle postavený nápad alebo niečo, ale ja si myslím, že my už sme boli tak do toho ponorené, že potom už človek ťažko vie nejakým štýlom vyhodnotiť, že čo je kvázi tá správna dobrá cesta, lebo na to není vlastne jeden nejaký ako unifikovaný kľúč,
Takže brali sme to tak zároveň ako s nadhľadom, že OK, už asi si potrebujeme od toho oddychnúť a potrebujeme to ako odovzdať, lebo sme proste spravili pre to čo najviac. No. Jasné. No, u nás to bolo vlastne akože podobne, už keď sme to išli odovzdávať, tak práve tiež bolo, že a spravili sme to dobre, malo by to takto vyzerať, máš tam správne, nemáš tam gramatické chyby a takto a stále niečo sme vlastne po ceste do tej tlačiarne spochybňovali, ale už tiež bolo neskoro na zmenu, povedzme. Ale no, vlastne to vyšlo nakoniec v pohode, by som povedal, že to bolo dobré. Aj po tých pochybnostiach. Tak to je hlavné, no. To je asi také, že presne človek má ten čas ešte, už keď to ide tlačiť, tak áno, presne. To sa nám celkom ako nejak tak zišlo, no. Taká tá panika. Dobre, ideme na ďalšiu otázku? Môžeme. Jak ti skúsenosť z Young Lions pomohla ujasniť si ďalšie profesijné smery po škole? Vlastne počas Young Lions som zistil, že asi nechcem vlastne robiť grafiku ako prácu, skôr sa ich chcem venovať ako nejakému koníčku. Nejak ma to odradil vlastne ten časový pres a neviem sa do toho až tak ponoriť a potom ma už to tak nenaplňuje. Takže skôr toto a skôr teda sa zameriavam na to socials alebo nejaký ten idea making, že idem skôr týmto smerom a už tú grafiku nechávam fakt len ako doplnkové alebo keď niečo malé treba spraviť, alebo len doslova niečo pre seba, keď potrebujem. A že potrebuješ mať na to taký ten svoj priestor, kľud, aby si sa vedel tomu venovať a aby si nebol v strese zbytočne. Vlastne je to ako niektorí ľudia, keď si napríklad malujú alebo takto, tak ja to mám taký oddych pre mňa, keď si niečo vlastne takto vytvorím alebo tak. Áno, lebo veľakrát sa vlastne hovorí, že ako niekedy je dobré, aby ten koníček zostal kvázi koníčkom a nepretavil sa do toho pracovného keby života. Ale je to uhol pohľadu. Niekto to spochybňuje, niekto ako to validuje, ale určite tomu rozumiem. Co pro tebe bylo během soutěže psychicky nebo mentálně nejnáročnější? Sústrediť sa na tú ako core problematiku, že úplne od toho ako neodbočovať. Keďže my sme to nemali priamo tú message ako komunikovať tým ako disabled ľuďom, ale mali sme to komunikovať ako keby nejakej druhotnej kategórii tých záujemcov a to boli vlastne tí ich ako keby tí caregivers, tí, čo sa o nich vlastne starajú, tak to bolo veľmi ako náročné, ale určite vstupovali do úlohy tie práve pochybnosti, no, že teraz a je to dobré a ako není to dobré a neviem, tam im musieť ešte niečo viacej, menej, že človek ako keby balansuje medzi tými vlastne všetkými ako faktormi a snaží sa nájsť to riešenie, jak to podať tým ľuďom tak, aby to vlastne ako pochopili. Hej, že potom rozmýšľam nad tým, že a budú to chápať a zoberú to vlastne tú message tak, jak my chceme, že to je takéto akože asi najnáročnejšie na tom. No. Jasne, nech predá tú myšlienku, aby sa zase nestratili a nezabiehali niekam iným smerom, čo vlastne nechcete povedať. Tak, presne tak. Jasne. Presne tak. Môžeme ísť ďalej? Môžeme. Na aké rozhodnutie alebo riešenie v rámci projektu si bol najviac pyšný? Tak najprv by som to celkovo povedal, že najviac by som bol pyšný na to, že sme to vlastne nejak vydržali tú celú noc vlastne na tom robiť a nestratiť sa v tom a udržať si nejaký ten vlastne to pracovné nasadenie počas celého toho projektu. A vlastne k tomu celkovo nejaké tej exekúcie a tak to by som asi povedal, že najviac som pyšný na to spracovanie a tú myšlienku, že v podstate to bolo jednoduché na pochopenie s tým, že vyskočí na niekoho ikonka z mobilu, že má tam nejaký problém, preplnené miesto alebo tak. Ľuďom to už nejak zarezonuje, že musím si to prečistiť. Tak to isté aj vlastne v nás. Nejak sme preplnení, musíme sa tiež nejak prečistiť, vlastne tie myšlienky si ustáliť a práve to malo komunikovať vlastne tú terapiu a tú neziskovú organizáciu. To sa mi páči, že vlastne, jak je to ako napriamo prepojené, že kvázi človek síce musí sa na to pozrieť, musí sa chvíľku akože nad tým zamyslieť, ale vlastne to je hlavná tá ako pointa toho,
že vlastne zamyslí sa nad tým a potom mu to tak ako nejako prirodzene docvakne, že aha, že však ale vlastne ja si tiež stále ako pozerám tie notifikácie a vlastne aha, musím si to premazať a potom si to spojí vlastne s tou ako myšlienkou toho, že si to napojí kvázi sám na seba. Je to práve o tom nejakom tom pozastavení sa nad tým, že ľudia normálne sa zastavia, uvidia tam tú notifikáciu a musia sa zamýšľať už aj nad sebou a zároveň nad tým vlastne ako trávia ten čas na tých sociálnych sieťach alebo takto na technológiách. Jak dnes s odstupem času hodnotíš výsledek svojho projektu? Mohlo by to byť lepšie. Jako o dosť. Ale ja si myslím, že ten práve není to možno o tom niečo ako meniť, naopak sa od toho nejakým štýlom ako poučiť, lebo ja som ako zastanca toho, že človek v tej danej chvíli robí najlepšie, čo vie. Na základe tých ako svojich skúseností a skills a podobne. Ale možno by som konkrétne pojala možno tú textáciu, aby to bolo viac také viac ešte ako soft a také ako ešte empatickejšie, také možno, že ako kvázi niekto by to mohol chápať, že by tam bola nejaká ako nie úplne ako pozitívna ako energia z toho, ale tam ani človek ako ťažko vie, alebo teda ako zobrať to nejak ako nejakým vtipným štýlom, to zase ako to je také bilancovanie, to už je také ťažké, že môžeš naraziť na nejakú zlú vlnu alebo tak. Presne, že to už je také ako veľmi na hrane tým, že je to fakt ako citlivá téma, takže možno by som to ako ilustrovala na nejakom ako konkrétnejšom príklade, na nejakej konkrétnejšej situácii, ale to by chcelo zase ako nejakú priebežnú ako komunikáciu vlastne s tými klientami, keďže, jak som vravela, že vlastne tých ako výskumov a podkladov alebo nejakých odborných článkov na to je strašne ako málo. Takže vlastne v celku hovorí, že vlastne by si nič nemenila, skôr si sa viac naučila z toho a teraz vlastne pracuješ inak spätne vlastne, keď sa na to pozrieš. Dá sa povedať, že áno. Hej. Dobre. Čo považuješ za najsilnejšiu časť svojho projektu a prečo? Konkrétne to bude asi ten moment zastavenia, ako som zmiňoval. Že človeka to fakt prinúti sa zastaviť nad tým a nejak si premysleť vlastne tie svoje priority. Že prioritizuje vlastne iba obyčajnú notifikáciu v mobile nad sebou a nad sebou sa až tak nezamyslí, že niečomu môže škodiť alebo tak. Takže asi to je taká tá najsilnejšia tá vec toho. Že to bolo vlastne aj také, že aj ty, keď si sa sám ako do toho ponoril, tak možno si uvedomil nejaké ako tie veci sám ako na sebe? Že vnímal si to? Hlavne počas tej teda noci, jak sme nespali, tak som často si nejak skontroloval niečo, keď niečo prišlo alebo tak, alebo keď nám nejaká notifikácia len vyskočila, tak už rovno som to hneď sledoval a vtedy som si tak uvedomoval, že aha, vlastne aj ja toto strašne často robím. Zároveň, keď nám vyskočilo napríklad na Photoshope, že nám to crashlo, tak to už v nás veľmi rezonovalo, sme si povedali, že to už je notifikácia, ktorú vážne nechceme vidieť. Takže nejak to aj naväzovalo počas tej noci vlastne pracovania. Chápem. No skvelé, tak to ste mali potom veľmi výživný proces. Nazval by som to tak. Máme tam ešte nejakú otázku? Už nemáme žiadnu, teda ja aspoň nemám. Ja tiež už nie. No tak to ďakujeme veľmi pekne, že ste pozerali teda túto epizódu, rozhovor túto s Maxom, náš spoločný ohľadne Young Lions a majte sa krásne. Čau. Čau.